Brezno, kultúrne a historické centrum Horehronia, leží po obidvoch stranách rieky Hron pod hrebeňmi majestátnych nízkych Tatier. Žije tu vyše 20 000 obyvateľov. Prvýkrát sa spomína v listine z roku 1265. Mestské výsady získalo v roku 1380 a v roku 1655 bolo povýšené na slobodné kráľovské mesto. Prispela k tomu strategická poloha a banícka tradícia. Postupne prechádzalo mesto od baníctva k poľnohospodársko-remeselníckemu a v súčasnosti aj k priemyselnému charakteru. Obyvatelia mesta sa aktívne zapojili do odboja počas druhej svetovej vojny. Sídlila tu druhá taktická skupina prvej československej armády. Na námestí sa zachovali historické budovy ako radnica z roku 1779, mestská väža z roku 1830 a renesančné meštianske domy. Na námestí vedľa veže stojí Mariánsky stĺp, postavený v roku 1741. Významnou sakrálnou pamiatkou je evanjelický kostol. Jeho základný kameň bol položený v roku 1785, keď tu ako farár pôsobil Karol Kuzmány. V interiéri môžete obdivovať druhý najväčší orgán na Slovensku. Rímskokatolícky kostol Panny Márie postavili v rokoch 1782 až 1793. Súčasťou svätyne je hlavný oltár na nebovzatia Panny Márie s obrazom od Jána Juraja Fuchsa. Orgán s 20 mutáciami je od známeho rajeckého majstra Jána Pažického. Najmladšou sakrálnou pamiatkou Brezna je mestská synagóga. Po deportácii Židov v roku 1942 prestala slúžiť náboženskému účelu a dnes žije hlavne umeleckým životom. Ďalšími sakrálnymi pamiatkami sú kaplnka svätého Kríža z roku 1519 a kláštor piaristov z konca 17. storočia. V Brezne pôsobilo mnoho slovenských mysliteľov, najmä v období národného obrodenia. Spomeňme sama Chalúbku, po ktorom je pomenovaná literárno-hudobná súťaž Chalúbkovo Brezno, či Martina Rázusa, ktorého sochu Brezňania odhalili v auguste 2006 v Mestskom parku. Dejiny mesta vám priblíži hlavne Horehronské múzeum, ktoré sídli v dvoch historických budovách na Breznianskom námestí. V starej radnici zastrešuje národopisnú expozíciu. V Meštianskom dome z konca 16. storočia poskytuje priestor historickej expozícii. Okolie mesta a nádherná príroda Národného parku Nízke Tatry lákajú hlavne priaznivcov zimných športov a turistiky. Kvalitné ubytovacie a stravovacie zariadenia dali mestu i charakter centra cestovného ruchu. Navštívte Brezno a spoznajte jeho zaujímavosti a krásy.